Ahojte, v tomto videu si predstavíme tento produkt. Jedná sa o gumenú stierku, respektíve plastová stierka s gumenými hranami. Nakoľko držiak, tento je vyrobený z plastu. Jeho hrúbka je zhruba nejaké 2 cm v tom najširšom bode, vlastne kde to práve držím. Je to zhruba asi 1 cm. Ako vidíte, tá gumená časť sa aj na jednej, aj na druhej strane stenšuje. Na hranách to má zhruba nejaké 2 mm hrúbku a jedná sa vlastne o gumenú stierku na lepenie fólií. Táto guma je tvrdá, je vhodné ju použiť napríklad pri lepení ochranných fólií, také, ktoré vlastne chránia, sú priesvitné a chránia karosériu auta pred poškodením od kamienkov alebo inými mechanickými vplyvmi. Ďalej ju môžete použiť na lepenie fólií na svetla a na rôzne ďalšie fólie, aj na leskle a tak ďalej, pretože tým, že je tu guma, tak gumená stierka najmenej môže spôsobiť poškrábanie tej fólie. Takže také ešte rozmery. Táto hrana má 7,5 cm, dlhšia hrana má 12,5 cm. Na šírku tejto stierky je to zhruba nejakých 8,5 a váha tejto stierky je nejakých 78 gramov. Všetko nájdete vlastne v popise produktu. Tento produkt si viete zakúpiť v našom e-shope Tajši Folie v sekcii pomocky a príslušenstvo na lepenie a v podkategórii stierky. Takže tamto nájdete ju pod názvom gumená stierka a v podstate to je všetko v tejto krátkej recenzii. Ešte to, čo som, neviem, či som spomenul, že vlastne tá stierka je tvrdá, aj tá guma sa ťažko ohýba. Čiže to je taká posledná vec. Takže vidíme sa pri ďalšom videu, zatiaľ ahojte.